hodnotenie vecka v Malage. 11-10, úplne čistota super, ešte aj pítko majú, čiže 11-10 luxus. Update hodnotenia letiska, už iba 8 z 10, lebo nejde Wi-Fi. Update hodnotenia letiska, číslo 3, 12 z 10. Wi-Fi ide. Neviem prečo, tam tí ľudia proste len sedia a nič nerobia, keď si môžu tu prísť zatočiť. Kolotoč. Fíha, sa chytíš a to sa točíš. Pekný vlak. Po 15 hodinách cestovania sme sa dostali 8.11. do Malagy. Za taký čas sme mohli byť s jedným prestupom aj v Bangkoku. Vo vysnívanom Bangkoku. Máme tu už výborné ceny vo výbornom podniku. Pizza i mica. Mali sme, čo sme to mali, takú bagetku so slaninou a čerstvo lisovaný pomarančový džus. Čiže ušetrené zarobené v Bratislave, koľko by sme dali? Teda 5 eur len za džus. 15 eur. Letisko toto, parádne mesto. Už by som aj išiel domov, ale stačilo. To sa rozklopí. Ale tak to je presvedčivo. Počkaj. Serus, chlopy. Nesmie sa. Dobre. Hotel Zeus, tu ubytovaný nebudeme. Premávka v New Yorku. Ujo, smetiar, dobrý. Nerob hambu, ja si vždy bol. Aha, dokonca aj Alza, tu je slovenská Alza. No, toto tu prečítaj. Čo tam napísano? CIC PLN Suzuki. Prečítaj, čo tu je napísané? PLFKD Suzuki. Motorko. Tak funda, kunde, káva, event. Rozsvičku máme. Sme našli? Citrusovník. Pomarančovník, ne? Či nie? To je smára nás. Jaký výťaz. Kubo, prečítaj toto. Lukáš. 3x3, 12. A to je Champs-Élysées? Ten autobus stojí 4 eur a my sme išli vlakom za euro 80. Kamo, nekúpime sa vás? Jeme akorát teraz do bankomatu. Vyťahneme CBD Store Malaga. Keď sme sa stali na trh. To má taká za 5 stýl, ale korene. Come da? No, Pedro. A či chce? No, thank you. Okay, steak. Thank you. Steak. Thank you. Gracias. Guďa. Wow. Guďa. Ideme teraz ku katedrále Malagskej a pozrieť na prístav. Lepšie kde? No. V Bratislave. A Michalovciach? Michalovce nemajú strúčiky. Kubo, že na mňa nazlostený. Nechodím, Kubo? Hore, dole. Jak hotentot. Dávam si šľapky, lebo šľapky sú výsosť bohatých ľudí a kapitalistov. Dobre. Vyberaj, dávaj, hej. Nie, teraz nie. Môžeme dovoliť.